Musím sa vám k niečomu priznať. V skrini mám veci, ktoré som na sebe nemala niekoľko rokov. Táto skriňa je proste preplnená a pritom nemám čo na seba. A tiež chcem dať svojim novým veciam čestné miesto. Takže dnes urobím poriadny rázny krok. Viem, že vyraďovanie vecí je pre nás ženy veľmi emocionálne náročné. Preto mám pre vás tip, ako sa s tým lepšie vyrovnať. Vytvorte si 3 kôpky. Áno, nie a neviem. To áno je jednoznačné a kúsky k sebe pasujú. Tieto oblečenie máte radi. Potom to nie, to proste nie ste vy. Oblečenie je napríklad aj flakaté a skutočne ho nenosíte. A na tretí kôpku dávajte veci, pri ktorých si nie ste isté. To vám totiž umožní si to ešte raz premyslieť. Ale ak na to nesiahnete do ďalšej sezóny, tak je jasné, že sa s ňou môžete rozlúčiť. Poriadok v šatníku nie je len o rovnakých vešiakoch, perfektnom skladaní a úložných boxoch. Ale určite so mnou budete súhlasiť, že je to veľký proces. Je to vyčerpávajúce, ale zároveň veľmi oslobodzujúce. Uvidíte sami. Nezabudnite, že vaša skriňa odráža to, ako sa máte rady. A ja sa chcem mať rada. Chcem mať menej vecí, ale vždy sa v nich cítiť dobre. Každý svoj projekt vždy dokončíte a tých vecí sa čo najskôr zbavte.